Zajtra sa musím zobudiť o 7. Čo to Prečo plačem? To, čo prežívaš, sa volá emocionálna záplava a ničí ti to spánok. Predtým, ako existovali telefóny, ľudia sa dokázali nudiť a mali čas spracovať svoje emócie počas dňa. Ale teraz sme takí prestimulovaní, že nedokážeme spracovať všetky pocity počas dňa tak, ako by sme mali. Keď si potom láhneš do postele a konečne sa uvoľníš, vtedy sa tvoja myseľ uvedomí. Teraz mám konečne čas na spracovanie všetkých tých emócií, ktoré sa mi cez deň tlačili do hlavy. A kvôli tomu nemôžeš zaspať. Čo spravíš potom? Zasypaný emóciami siahneš po mobile, pustíš si pár videí na YouTube alebo začneš scrollovať Instagram či TikTok a zrazu si v kolotoči. Podnet, emócia, až kým úplne nevypneš a neodpadneš okolo 3 ráno. Nie ideálne a vôbec nepôvabné. Ako sa tomu teda vyhnúť? Daj svojej mysli priestor nadýchnúť sa. Fakt, je to také jednoduché. Naplánuj si do svojho dňa čas, keď nebudeš robiť vôbec nič. Chod sa na hodinu prejsť alebo si len sadni a pozeraj do steny. Bez hudby, bez mobilu, alebo si môžeš písať denník, meditovať, čokoľvek. Tvoja myseľ ti sama začne ukazovať, čo potrebuješ spracovať. Prirodzene si upracuješ myšlienky, emócie a problémy. A keď to spravíš, zaspať bude oveľa jednoduchšie. Spánok ti ešte môže rozbíjať milión ďalších vecí, ale existuje aj milión spôsobov, ako ho dať dokopy. A ak chceš vidieť ďalšie videá na túto tému, sleduj ma. Tak teda ostan tvrdý, buď tvrdý a buďme všetci tvrdí!